Výstava Jedličkovci je trojgeneračným dialógom. Nevznikla náhodou, pretože Peter Jedlička a jeho brat Quirin Jedlička junior sú súčasťou galerijnej zbierky. Prakticky výstava pozostáva z iniciatívy oboch bratov, ktorí chcú týmto spôsobom vytvoriť konštruktívny, tvorivý dialóg medzi tvorbou troch generácií. Svojho otca, Quirina staršieho, Petra Jedličku a jeho dvojčaťa, Quirina mladšieho a dcéry Petra Elišky. Trojgeneračný dialóg sa zakladá na rôznosti obsahu, formy a pochopiteľne aj výtvarného formátu, pretože Peter Jedlička nadväzuje na novú figuráciu. Je to neoexpresívny maliar, ktorého nosnou témou a večnou inšpiráciou je ľudská figúra, portrét, ženské telo, ktoré postupne prechádzajú do grotesky, do nastavenia zrkadla súdobej negatívnej spoločnosti. Jeho maľba priamo korešponduje s jeho sochárskou prácou, keďže Peter bol pôvodne sochárom a v podstate vzaté po rokoch sa mení z figurálneho nastavenia na sarkazmus, realizáciu malieb, ktoré sú groteskné alebo deformované a prakticky vzaté vytvárajú takú comedia dell'arte, ktorú prináša sám život. V tomto smere je Peter majster, pretože okrem olejových nánosov, výberu rozličných podkladov pre maľbu, maľuje nielen štecom, ale aj prstami. Quirin junior je Petrovo dvojča a zároveň maliar i básnik. Vychádza mu už 11. zbierka básni, v ktorej tiež reflektuje súčasný svet s neuveriteľnou poetikou, lyrizmom a optimizmom na rozdiel od Petra, ktorého diela sú viacej viazané na expresívne, také ako smutné pozorovania sveta. Quirinové videnie je abstraktné. Využíva vaječnú temperu či na papieri, či na plátne a vytvára ako neuveriteľne nádherné férie, ktoré tvarovo, ale aj v podstate farebne pripomínajú ako poetické záznamy. Sú to také malované básne. Jeho dielo je v Galérii umelcov Spiša vystavené nie po prvýkrát, pretože dary Jedličkovcov z našej zbierky boli už niekoľkokrát uvedené v rámci našich tematických projektov. Najmladšou generačnou súputničkou je Eliška, dcéra Petra, ktorá je sochárka i maliarka. Na výstave sme sa rozhodli uviesť predovšetkým sošné diela, pretože autorka pracuje razantne s realistickým telom, čo vidíme na monumentálnych tuto uvedených plastikách, ale aj zároveň s minimalistickými subtilnými plastikami, ktoré skladá z rozličných recyklovaných, prevažne prírodných materiálov a ktorých tvar, ako aj formát nám pripomínajú nejaké monumentálne nastavenie, pretože v drobnosti sú tie sošky v podstate monumentálne. Nuž a najstarším účastníkom trojgeneračného dialógu je otec dvojčiat Petra i Quirina, Quirin starší. Quirin starší nemá akademické školenie, ale synovia sa snažia ako uviesť jeho výtvarný odkaz, ktorý takisto nadväzuje na symbolizmus, poetiku a jeho prepojenie takisto s básňou alebo teda s literárnymi žánrami. Quirin starší uzatvára výtvarný dialóg v takej komornej inštalácii kabinetnej, kde prinášame viacero pohľadov na jeho výtvarnú tvorbu, viacero techník a pochopiteľne symbolov, ktoré sa priamo viažú na jeho literárne a poetické nastavenie. Výstavu Jedličkovci pripravil textovo Peter Benda, ktorý je spolukurátorom projektu, hlavne ako v oblasti výskumu ateliérov Jedličkovcov. A v podstate môjim kurátorským zásahom sme vytvorili dialog, ktorý plynule sa prenáša formálne medzi portrétmi, sošnými dielami, až nakoniec po nejaké symbolicko-poetické referencie, ktoré spája v dvoch miestnostiach našej galérie potom skutočný štvorgeneračný dialóg, založený na jednotkovom výbere diel autorov tak, aby spolu mohli korešpondovať a uviesť diváka do ďalších trialógov.